No chlapi, dnešok z tejto mojej 500 klikovej výzvy bol prvý deň, kedy som mal fakt, že tlak, bo som sa zobudil, išla mi vybuchnúť hlava, do toho vonku pršalo, prídem do roboty, tu mám fakt, že veľa roboty, čiže kreatívny proces, zároveň aj nejaký čas na tieto videá je nulový až minimálny, čo je negatívum. Ale našťastie hlava už ako tak prestala boleť, čiže chápeš. Stále som tu živý, zdravý, bombujem. Užívajte večer, chlapi. Deň sa kliky. Au!